Toto je o svedomí, o morálke, o čestnosti. On si dal na billboardy hrdo, odborne, slušne. Nech si prečíta to, čo s ľuďom slúbil, a mal by sám odstúpiť, keď má chochmes a keď má Boha pri sebe. Hovoril v čase zúriaceho škandálu okolo rigoróznej práce Andreja Danka súčasný premiér. Sám pri tom pri písaní diplomovej práce postupoval podobne ako jeho politický konkurent, len na miesto z 5 učebníc odpísal z 2. Diplomovku Igora Matoviča sme si boli krátko po prevalení kauzy Borisa Kolára pozrieť priamo na jeho alma mater osobne. V pláne sme mali podrobiť ju skúške antiplagiatorským systémom. Zabránil nám v tom však nesúhlas samotného premiéra. Zatiaľ váš súhlas nemáme. Nestojím o nejaký verejný lynč. Jediná možnosť, ako overiť originalitu práce Igora Matoviča, sa pre autorské práva skrýva v knižnici. Prácu sa dá s konkrétnymi publikáciami porovnať iba priamo tam, prípadne si časť z nej ručne vypísať a odseky následne preveriť doma. Presne to urobila tento týždeň Mária Benedikovičová z denníka N. Za jeho vlastnú prácu sa dá považovať úvodná časť, ktorá má rozsah necelé 2 strany, a záver, ktorý je na necelú stranu. Zvyšok zo 79 stranovej práce odpísal komplet z 2 kníh. Prvé pochybnosti o práci Igora Matoviča sa pritom objavili už pred rokmi. Spôsob, ako ju vypracoval viac raz, sám opísal. Platí, že som si ani písmenko nenapísal. Ja som si celú diplomovú prácu dal dokopy, pospájal veci, popísal svoje a prepísať dal do počítača kamarátke. Igor Matovič je v súčasnosti na samite v Bruseli. V statuse na Facebooku však priznal, že ak sa podozrenia potvrdia, je v tejto veci zlodej. Rozsah odpísaných pasáží však spochybnil. Nezdá sa mi, že by som bez citovania použil v takom rozsahu, ako píšu, knihu, ktorá mala presne taký istý názov ako moja diplomovka a dupľom od môjho obľúbeného autora, ale počítať a merať to nebudem. Premiér sa pre škandál odstupovať nechystá. V statuse odkázal, že tak urobí až potom, čo splní svoje predvolebné sľuby. Andrej Danko naozaj použil aspoň 5 zdrojov. Igor Matovič zlepil prácu z 2 kníh. To už je naozaj hanba. Toto je možno zatiaľ zo všetkých plagiátov, ktoré boli mediálne pertraktované, asi ten najhorší príklad. Konanie svojho absolventa už medzičasom odsúdila aj Univerzita Komenského. Opätovne pripomenula, že tituly by nemali slúžiť ako ozdoba politikov. Redakcia a Jakub Prok, RTVS.